Ľudé, práve mi došli slova. Opäť vás zdravím, hubári, hríbari a milovníci prírody. Dneska máme 7. septembra, je streda ráno a ideme skontrolovať náš revír. V okolí Senice už to frčí ve veľkém, hlavne teda v kopcoch, tam sa nosa plné košíky. Tak musíme dneska skontrolovať aj my ten náš revír na dubáčky, teda primárne hryby smrekové. Ale dúfam, že možno aj nejaká pedla by sa mohla nájsť, alebo nejaký kozáček. Uvidíme, co to poví, tak nám držte palce. Dnešný prvý úlovek patrí zase máme, jak minule. Sa ich darí. Zata tu máme jeden. Očekával som tu trošku toho vícej. Ale tak ešte je dlhá cesta pred nama. Ani som to nemusel vypínať, lebo jak som ten hríb nesel ke košíku na čistení, tak po ceste kúštek, ja neviem, 2 metre to mohlo byť. Vyskočil na mňa ďalší dubáček, ľudé. Takže úspešný štart. No, už sme všetci spokojní. Teraz sa podarila Janke nájsť dubák. Takže mama a Janka, každý po jeden dubáčku. To je velice úspešný štart dnešnej húbačky. Mám jednou pískača. Vedľa neho je malinký úplne. Necháme ho. Uvidíme. Tak. Nieco väčší sa mi podarilo. Takto krásny dubáček. Tu opaluje na raním slnku. Slníčko nám teprve vychádza. Je tu naozaj krásne a čerstvo v lesi. Dorazili sme na ďalšie místo. Moje obľúbené, docela silné místo je toto, ľudé. A je tu len jeden jediný. Ale čekal tu na mňa. Zapol som aj baterku, lebo toto je hustý les a teraz takto skoro ráno je tu naozaj šero. Som ho otrhal. No docela hlboko. Podaril sa tu alebo teda podarili sa nejaké kúsky, no tento väčší, to je šrot, ešte to je žer slimák. Vidíte, aký je vyžraný. Jeden tu byl taký menší, ten vypadá, že bude OK, a to je ešte tretí. Nebyli úplne pri sebe. Byli kúšik dál od seba, ale vícemenej na jednom místečku našem. Bože, ten je nádherný. Tak ešte len kúštek asi 2 metre od tých troch. Tu mám ešte jeden. Ľudé, to co sa teraz Janke podarilo, jaký úlovek, kúkajte na to, vidíte ich tam, krásavců. Tam porad svíťa v ten tmavém listi. To je nádhera toto. Bože, to je nádhera. Puk.
druhý, koukajte. To je neskutečné. Dorazili jsme na území hríbu zrnitohlúbikových a nesklamali nás teda ani dneska. Máme tu zatat asi 6 kústků, myslím. Hopa. Hopa. Ten je trošku vyžraný. Posuneme sa dál. Mám jednou takového krásavca. Ten je. Ten je krásný. Macatý. Tu jsem já našel dvojičky, pouštěk dál. Tady, abych jich nerošlápnul. Koukajte na ně. Když jsme tu minule vlastně nechali, tyto dva. Po okolo nich jsme zebrali, byli moc malé a asi jsme nenarušili to podhubí, co k ním vedlo a dostávali živiny aj nadalej. To sú farby. To sú farby toto. Tých zrnkáčů je tu docela dost. Ještě jsme našli po jednom. Tu jsou nějaké trojičky, myslím. Ty si ještě natočíme. Tak ty jsou ľudé. Ale vidíte, žerú to slimáci. Ty sú krásné, nádherné. Ukážeme si ešte teda ty ryby zrnitohlúbikové, lebo ty sú naozaj nádherné. Kúkajte, ty zafarbenia rôzne. Na sfarbení košíka tu máme aj kozáčky žltopórové. Tento je ešte moc malinký, ten tu necháme. A tento si zabereme. Ale svítí, co? Ten listí zas. Tak co na ne říkáte, ľudia? Toto sa mi teraz podarilo. Něco neskutečné. To je štruktúra. Úplne čerstvúčke vypadajú. Som na ne zvedavý. To byli dva asi zrostlé. To vypadá. Koukajte na ne. To je nádhera toto. Podaril sa mi ďalší, ale zase iba jeden. Stupka je mňaká, ľudia. Bude červený. A pritom čerstvučky. Pred 3 dňama tu nebyl, keď sme tu byli v nedelu. Alebo byl a byl prostě malý. Pokračujeme v dubákovém tažení. Sa nám aj slníčko ukázalo. Za chvíľu dám osvítiť celý les.
aspoň lahůčko. Tu mám ještě jeden. Půštík dál. Koukajte na něho. Na fešáka. Se mu nechce v tom písku, hluboko je. A je venku. Bože, to jsou nádherné ryby smrekové. Konečne sa nám podarilo kolo. Máme tu trochu vícej dubáčku na jednom míste, ľudia. Tak poďme sa na to kúknúť, sú naozaj krásne tí hríby. Ten má stupku. Wow, tak vyskočil. Jaký žaba. No, čo abych to nepošlapal, lebo už sme ich tu pár vytrhli. Vidíte, byli tu ešte dvojičky. A tento jeden totálne zežraná stupka, ale vypadá to, že hlava bude dobrá. Tu mám další. Wow. Tak ten má tuším též stupečku nějakou. Vidíme. Zase dvojičky zrostlé. To je úžasné. Teraz poďme na túto krásavca. Ten je asi z nich najkrajší, najväčší. Bože, to je nádhera. To je nádhera, ľudia. Jeho lahúčko. Dobre, posuneme sa dál. Ešte mi babi ukazujú, že tam majú ďalší kúse. Trošku je tu nejaký zahádzaný kucek. Oh, wow, ten je. To je súdeček. Pokračujeme. Zase tu máme hríby smrekové. Myslím, že 3 alebo 4 teraz. Každému sa podarilo, tuším, jeden zase. Toto sa podarilo Janke. Ľudia, není to nádhera. Rozprávkový košík. Tento sa podarilo mne. Odekryjeme. Tu zahácaný jakýsi zase. No, stupka hlboká zase. Poď ven. To je ono. Jaká placka. A ešte jeden sa tu podaril máme. No, to je ten tretí. Tu sa to schovával. Vidíte ho tam, ľudia. Nevím, či bude dobrý, vypadá, že to je nejaký mastodont. Asi už tu je nejaký pátek. Asi ho trošku odekryjeme. Maskovaný byl hodně. To budou asi 2, nevím, či ne. Ty brďa. To jsou dvojičky. A nevypadají, že by byly zlé. Stupky nejsou nějaké. Tak si jich ještě koukneme.
Musím ich vytáhnuť obidva. Poté. Nechce sa, hop, nechcelo sa im, ale tí sú, očistíme to písku, to sa nedá proste tady v lesi očistiť. Ruky špinavé, wow, to tí sú, ale mám košík na porovnání s košíkem. To je nádhera. Tady sa takto schovával v koreňoch stromu. Další fešáček tady na nás svítí. A zase iba jeden. Ale jeden k druhému a za chvíli je plný košík. Víte, jak to funguje, ne? Ty stupky cítím, že budú červavé. Všetky. Ale je to divné, že keď to tak rýchlo narostlo, že to aj tak rýchlo ščervaví. Toto místečko nám tento rok zarodilo prvýkrát. Za tá 2 kúsky som tu našiel. Ale nejak to začať musí. A tu je druhý. Ten už vypadá trošku obstojnejší. Kúkajte na ňa. Jak sa tu maskoval ľude. Byl vidět len z tejto jednej strany. Tá stupka je tvrdá. Mám nádej, že ten bude dobrý. Co vám povím, zase mi podarili 2. Furt je podvoch, ale toto sú že totálne zamaskovaní. Trošku svítila hlavička, až nebyl vůbec vidět. Opad. Tak ten už má za sebou ľude. To je šrot. To ani nebereme, len to dáme prestej po podhubách a mám to bokem. A tady, kúkajte, další maskáč. Normálne obalený v tom listi. Wow, ten je ale dobrý ľudé. To je stúpka. Ľudé, práve mi došli slova. Máme sa tu takáto nádhera podarila najít. Neskutečné něco. Vypadá to na dvojičky. Ale kdo ví, možno ich tam je vícej. Wow, to je paráda. Akurát říkám babám, reku, pome sem na toto místečko, reku, tu jsme už nenašli dlho a vlastně tuto sezónu ještě ani raz. Len jsme sem došli, hned jsem našel jeden taký menší. A vyskočili na mě, myslím, že 3 jsou takéto větší. Tady na tento krásné místečku. A tak všechny místečka jsou krásné. Wow. 2. Tady je, vidíte ho tam? Tam schovává v těch trávách.
Tretí. Ještě tu mám jeden někde. Hned už ho vidím, to. Jak tam svítí. Vypadá trošku ožraný od slimáku, ale stůpka tvrdá. Jak beton ľudia, tá stúpka. Ale slimáci mu dali co proto. Po dlhší dobe tu mám zase jeden. Čekal jsem to dneska po takých väčších skupinkách, ale tak jako jsem spokojný, neříkám, že ne. Kúkajte na ňa. Na fešáka. Janke sa teraz podarili 3 hríby zrnito-hlubikové. Takisto toto místo zarodilo prvýkrát tento rok. A to je všetko dobré znamení ľudé. Sa to rozbehne. Tady u nás, myslím na totálku, protože je to hodně lokálne. V iných lokalitách už to fičí dost. On byl zrostlý z tú trávu. Kúkajte na ňa. Je farba. Tým bielá som, co? To je úžasné. Ešte mi ukazujú, majú tam ďalší. Môžeš ho donést. Wow, tak tí sú krásne. Tí spodky porad krvavé. Ešte tu Janka donesla jeden. Od ty fešáku. Si prejdeme dál. Však nevím, kde všade byli. Čekajte, tu mám košík. Poznáte to, že kúknete sa, kde sú hríby. Otočíte sa, kúknete sa zpátky a už ho nevidíte. A nie. Strašne začalo svítiť slnko, je to nepríjemné, není to vidieť dobre. Poď sem. Poď tu. Tu je další. Maskáč. Ten malý, aj. Trošku to pícha. Ten išlo na húčko. Další dubáčky. Pískače. Záhorácké pískače. Je to strašne červavé. Strašne moc sme ich nechali. Tí malé sa neoplatia nechávať vôbec. To je hned červavé, jak ste mohli vidieť. Máme 2. Ešte tu sa posuneme, som tu videl niekde také pekné dvojčky. Ne, to je jeden, on sa trošku tady rozpadol. Viete na ňo, ako to rozpolilo. A tu je jeden, vypadá to na kozák. Necháme ho, ten je malý. Uvidíme, co z něho narostne. Ale co to tu máme, ľudé. Sú tu Jankové, sa u nás s ním říká kozáčky. Myslím, že tento rok naše prvé v tejto sezóne. Takže dneska máme 7. septembra a našli sme prvé naše kozáčky. No poté. Už to půjde, ľudia, postupne vyskakovat. U nás teda, znova sa budem opakovat, záleží od lokality. To bylo hnízdečko, tam už bylo trošku vícej, vypadly aj ty malé. Co už? Už ich tu nenecháme, poté to byly trojičky, tuším. Takže takto, 5 kúsku.
Máme tu nejakých dvoch zalúbenců, ale vypadá ľudia, že sú vykople od zvírat, lebo ležá. No, nepredpokladne tak rostli. Jo, presne. Sú vykopnuté. Tady chodí hodně vysoký, kde teraz jsme, aj svine docela. Máme dobré zážitky, nebojte sa. Janka teraz zabodovala zase. Má tu 3 krásne dubáčky. Tam sú dokonca dvojičky. Tento je sám v té malíni. A poďme na ňo. A koukajte na tyto. To je nádhera. Ta gaštanová farba, už to začíná, ľudia, už to začína. Ty farby nádherné. To nadaleko natáča. Neskutečná nádhera sa nám teraz podarila, ľudia. Kúkajte na to. Jak to tu svítí, ty kozáky v tej zelenej kriklavej tráve. Bože, to je krása. To je neskutečné něco. Některé jsou aj vykopané od zvírat. A tu tady pokračuju, vám ukážem, než to začneme trhat. Kúkajte to. Další krásavci. Další se opaluje. A hen další, tak tu začneme od tohoto jedného pěkného. Bože, to jsem ani nečekal toto dneska. Tráva ji drží. Nechce sa ich zdať. Wow, toto sú jaký mastodonti. Tu sú starší títo. Ale tento, ten je tiež asi už hotový. Jo, to už je moc. Pokračujeme dál. Toto je čistá, úžasná nádhera. Já jsem tomu nemohl uvěřit, keď jsem to zbadal. To je jak v rozprávke tady. Naozaj. Toto bylo vykoplé. Ale koukejte, to co další dva. Ty brďo. To se schovává jeden. Napad. Nechce sa mu. Ten má stupku. No a poďme na to posledné dva. A ešte mám vlastne 4 hen tam, na ty som aj zabudol. Ty som našiel aj prvé, to nás sem dovedlo. Ešte skočíme pro ne. Tí sú asi, ja vím, 15-20 metrů dál od nich. Tak si ich zabereme. No ten je malý, ten necháme. Tady ho vidíte. Uvidíme, jak nám to rostne. Napad. Tento je zase vykoplý od vysoké. A ne, drží ešte. Toto. On byl schovaný, na ňom byl list, ja som sa len kúkal. To bol vlastne prvý, ktorý som našiel. Dal som dole ten list a tam mu chýba zafarbení.
Bože, to je nádhera, ľudé. Ten najkrajší na steprv čeká, ten jsem si nechal nakonec. To jsou ještě malé, to koukajte. Tu je malý. Tu je malý. A čo si prejdeme k tomu poslednému. Koukajte na ňo. To je úžasné. No, poďme si to zrekapitulovať. Je to prostě paráda. Mrkajte na ten pečeňovec. Ten už brát nebudeme dneska. Už máme dost. Aspoň si ho natočíme. Je naozaj nádherný. Jak môžete vidieť, tak aj sírovce sa dajú stále nájsť. Títo sú už také starší, ale videli sme aj menší. Brát ich nebudeme. Už máme to dneska aj dosť. Aj sme to spracovali, ale aspoň si ich takto ukážeme. Po dlhší dobe máme sa podarili 3 dubáčky. No toto, kúkajte na ňo, nevím, to je jak satelit. Asi chytá nejaký signál. Vypadá to na dvojičky, ale neviem, či budú zrostnuté. Naozaj nádhera. Dneska sa tu tak kocháme v tom lesi. Dúfam, že to cez tú obrazovku bude aspoň trošku také, jak naživo. Aj keď víte, naživo je to vždycky najlepší. Bože, to sú stupky. Stupkovité. Posunú sa k tomu tretímu ešte. A moje kolenka. Púštek dál. No, aspoň sa prejdeme. Sme tu. Tu niekde ho má. Ne, už ho vidíme. Pri košíčku nám ho nachystala. Ten je krásný. Nejsou to úžasné farby. Zelená, hnedá, bílá. A dubák. No nic. Už to pomalučky stáčame a půjdeme domů. Ľudia, už sa vracáme. Ráno jsem tu byl, ale ještě bylo šero, neviděl jsem ho. Ale včera už je slnko trošku výšej a krásně nám ho osvítuje. A neunikal Janke. Ten je krásný. To budou aj dvojičky možno. Vypadá to na dvojičky. Dvojičky z písku. Bože, to je nádhera zase. Je to možné? Hnízdečko. Ty prďo. Poďte vy krásavci. Bože, to je nádhera. Tak ľudé,
Co na to říkáte? Video z domu jsme to nachystali. V jednom košíku si ty kozáčky, dole pár zrnitohlúbikových, tady máme čistě dubáky, dal jsem to do jednoho košíka, jinak by to mohlo být klidně i v dvoch košíkoch. Takže dneska je to byla úspěšná hubačka, jak jste mohli vidět, ty kúsky, některé ty dvojičky a podobně, tak to bylo něco neuvěřitelné. Zopakujeme si ten dátum, dneska máme 7. septembra 2022, streda ráno, podarilo sa nám táto parádička. Vidíme sa v ďalším videu, ahoj.